Dobrý deň, ahojte. Ako sa vám páči hora, vysoká hora? Mať ruky nad hlavou v anatomicky zdravej pozícii dokáže byť celkom náročné. Poďme si všetko zopakovať a posunúť sa ďalej. Chodidlá sú na šírku panvy paralelne. Z bodu pod palcom, pod maličkom a v strede päty vyrastajú korene smerom do zeme. Kolená sú nad členkami a svietia z nich paralelné lúče priamo pred nás. Panva je v neutrále, chvostík smeruje kolmo dole. Dlane sú v tejto chvíli ešte na stehnách, blízko pri tele, lakte sú tiež pri tele, ťahajú sa poza chrbát jemne k sebe, ako keby sa chceli spojiť. Zatlačíme dlane jemne do stehien a presunieme svoju pozornosť na lopatky, cez ktoré je nakreslená ležatá osmička. Plecia sa ťahajú jemne do strán, hrudný kôž je nad panvou v jednej priamke, ktorá smeruje kolmo na zem. Spomeňme si na snehuliaka a dajme aj hlavu do neutrálnej pozície. Svetielko na špičke nosa vysiela lúč priamo pred seba, paralelne s lúčmi z kolien. Navrch hlavy nám niekto položil dlaň a my sa ju pokúšame jemne otlačiť. Pri nádychu precítime, ako sa rebrá dvíhajú dohora a do strán. Pri výdychu klesajú nadol a k sebe. Túto pozíciu budeme odteraz označovať rovný chrbát. Trochu sa tak odchýlime od tradičného jogového pozdravu slnku, kde po vysokej hore nasleduje hlboký predklon. Ten na teraz vynecháme. Hoci by sa vám hlboký predklon mohol zdať ľahký, v skutočnosti je dosť náročné zdravo sa zhrbiť. Prejdime do pozície hora. Spojíme dlane celou plochou pred hrudníkom. Ak to nejde, tak iba prstami. Predlaktia sú paralelne, lakte aj plecia sa ťahajú do strán, gumený pás medzi lopatkami. A teraz pozícia vysoká hora. Ruky spojené dlaňami, alebo aspoň prstami, dvihneme nad hlavu. Pozor na plecia. Ak vám vybehli hore k ušiam, pokrčte lakte. Lakte aj plecia sa ťahajú do strán. Gumený pás udržiava neutrál v lopatkách. Len držíme pozíciu a voľne dýchame nosom. Voľne znamená, že dých plynie prirodzene, nezadržiavame ho ani nesilíme. Čo robia teraz vaše pery? Zovierate od sústredenia pery? Špúlite ich? Hryziete si do nich? Pravdepodobne to isté robíte aj v iných situáciách, keď sa maximálne sústredíte. Skúste si aj v tvári zachovať neutrálny výraz, počas cvičenia aj v živote. Chceme mať nielen pekné držanie tela, ale aj príjemný výraz tvári. Stále sme v pozícii vysoká hora. Hlboký, pomalý nádych nosom. Pomalý výdych nosom, ruky pred hrudník, pozícia hora. Nádych nosom, predlaktia na jednej priamke. Výdych, dlane na stehná, pozícia rovný chrbát. Nádych, hora, laktia a plecia sa ťahajú do strán. Výdych, zostávame v hore. Nádych, vysoká hora, plecia od uší. Výdych, hora, lakte do strán. Nádych, zostaneme v hore. Výdych, rovný chrbát, lakte pri tele. Nádych, hora. Výdych, hora. Nádych, vysoká hora. Dlane zatlačíme jemne do seba. Výdych, hora. Povolíme tlak. Nádych, hora. Zatlačíme dlane jemne do seba. Výdych, rovný chrbát. Povolíme dlane. Prosím, zastaňte na chvíľu. Budeme teraz prechádzať medzi pozíciami vysoká hora a rovný chrbát na jeden nádych a výdych. Takto. Nádych, vysoká hora. Výdych, rovný chrbát. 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 Nádych, vysoká hora.
Výdych, rovný chrbát. Pokojne pokračujte ďalej v rytme svojho dýchu, koľko sa vám žiada. Vidíme sa zajtra.